Stredisko kultúry Bratislava Nové Mesto chystá v novembri mnoho zaujímavých podujatí, na ktoré vás teraz pozveme s Máriou Priečinskou, ktorá je poverená vedením Strediska kultúry Bratislava Nové Mesto. Pekný deň. Dobrý deň. Tak poďme chronologicky. Začneme 5. novembrom, to je streda. Jozef Banáš opäť privíta ďalšieho zaujímavého hostia na Vajnorskej v Malej sále. Kto to bude? Tak tento raz to bude Marian Leško, na ktorého sa veľmi tešíme. Vieme, že jeho dar slova, aj pera, je veľmi zaujímavý, takže predpokladám, že naši stáli návštevníci, dokonca aj tí noví, sa radi prídu pozrieť. Samozrejme, že to bude obohatené ako vždy, hudbou, spevom. Takže... Podanie Jozefa Banáša alebo pána Leška? Áno, pána Banáša aj s jeho kamarátom, hudobníkom, pánom Pavlovským. Takže to bola streda, 5. november, hneď na druhý deň 6., teda vo štvrtok. Chystáte zaujímavé hudobno-divadelné predstavenie Švejkoviny. Áno, bude to s Funny Fellows, ktoré bohužiaľ na Kuchajde, keď mali byť v rámci kultúrneho leta, nám pršalo, sa nemohlo vystúpenie uskutočniť, tak tento raz sme to poňali trošku tak aj divadelne s Romanom Federom, ktorý si prizval hosti, ako je Zuzka Tlučková a Vicky Ráková, takže určite ani o dobrú hudbu, ani o výborný humor núdza nebude. Takže náhrada za ten zrušený letný program plus obohatenie o dve veľmi sympatické hostky. Piatok 7. novembra, spojenie country bálu a salsy. Áno, keďže my už sme takí netradiční veľakrát v mnohom, takže tentokrát bude country bál spojený so salsou, kde okrem bohatého kultúrneho, hudobného, tanečného programu, kde bude aj kubánska spevačka, aj kubánska majsterka tanca, bude aj ochutnávka kubánskeho gulášu. Tak to by ma zaujímalo, že aký je typický kubánsky guláš. Keď ja neviem, práve že treba prísť, aby ste sa to dozvedeli. Takže budete všetci srdečne vítaní, i keď neviem, ako je to tam s listočkami, tam už je možno len pár nejakých, sa to dosť rýchlo vypredáva. No a tradične bude moderovať Paľo Hraška. Že opäť všetci, ktorí prídu, si budú môcť aj zatancovať, možno aj práve s týmito profesionálnymi tanečníkmi, že si nacvičia nejakú choreografiu na mieste a potom si ju spoločne zatancujú. Presne tak, tieto naše country bále sú vlastne už známe tým, že sú tam aj workshopy, takže aj učiť, aj zabaviť, aj zatancovať a v konečnom poslednom rade aj zaspievať. Je tam vždy veľmi uvoľnená atmosféra, takže nikto sa nemusí hanbiť ani za svoje pohybové prejavy, ani spevacké zručnosti. Body Art Show tu chystáte na 21. novembra. Začiatok je o 19. hodine. Je to novinka u vás v Stredisku kultúry s charitatívnym rozmerom. O čo pôjde? Tak nie je to novinka len u nás. Je to novinka, celkové na Slovensku sa takéto niečo ešte nerobilo. My sme prví a nerobíme to sami. Iniciatorkou, autorkou myšlienky je Martuška Gejdošová, vizážistka, bodypainterka, proste osoba, ktorá sa vyzná, ktorá aj cestuje v rámci toho bodypaintingu. Takže spoločne s ňou to pripravujeme. S tým, že ona nafotila v týchto dňoch, urobila posledné fotky aj do prvého vlastne takého kalendára, ktorý sa tam bude krstiť. No a bude to večer plný farieb, zábavy a celé to vyústi tým, že výťažok z celého tohto podujatia pôjde na detskú onkológiu na Kramare. S ktorou mestská časť Bratislava Nové Mesto spolupracuje. Áno, aj sa nachádza vlastne u nás. Takže myslím si, že to všetko je jedno s druhým prepojené a keď sa aj robia takéto akcie, tak určite je veľmi dôležité popri tom aj pomáhať. A myslieť na tých, ktorí nemali toľko šťastia v živote? Presne tak. A chcela by som ešte spomenúť, že moderátorkou toho večera bude Andrejka Pavlíniová a predstavia sa tam bodypaintery aj z Čiech, aj zo Slovenska, možno ešte aj z iných krajín, to ešte v tejto chvíli nevieme, kto sa nám prihlási. Takže bude tam aj modná prehliadka v rámci toho bodypaintingu, bude sa aj priamo na pódiu vlastne to ukazovať, predvádzať, ako také niečo vzniká. No a bude sa aj ten kalendár predávať, okrem toho, že sa bude krstiť a to všetko pôjde vlastne na tú detskú onkológiu.
Takže vizuálny zážitok pre mužov aj ženy a s charitatívnym rozmerom. Čiže myslím si, že úplne ideálne spojenie. Poďme teraz na ďalšiu akciu pre milovníkov zvierat. Olympiáda Frediek. Čo si môžeme pod týmto predstaviť? No, takže okrem toho, že to bude olympiáda, tak to bude aj výstava, tak keď by ste chceli vedieť niečo bližšie, to sa ani vyrozprávať vlastne nedá, to treba zažiť a vidieť. Je to tiež ojedinelé, nebýva to každý deň, ani každý týždeň, takže a myslím si, že to veľmi poteší aj deti, takže celkom pekne naplnený deň pre rodinky s deťmi, nie len pre fanúšikov týchto zvieratiek milých. Je to už záver novembra 29. Takže môžeme si pod tým predstaviť nejaké disciplíny pre fredky, ktoré budú medzi sebou súťažiť. Ano. A je to teda spojené aj s výstavou. Toto bol všetko program v Stredisku kultúry na Vajnorskej číslo 21, ale pod vás patrí aj Dom kultúry Kramáre. Čo bude v novembri práve na Kramároch? Tak tou najdôležitejšou aj najhlavnejšou akciou je už tradičný Juraj Sarváš, ktorý privítá návštevníkov svojim poetickým večerom so svojimi hostiami. To nikdy takto dopredu nevieme, akí hostia to budú. Takže prekvapenie aj pre nás. To je veľakrát. My sa to dozvieme tesne predtým, keď robíme tie pozvanočky k tomu, ale inak áno, je to veľakrát, to býva do poslednej chvíle prekvapenie aj pre nás. Ale čo je už isté, je, že to bude 10.11. pondelok, začiatok tradične o 19. hodine. Poďme späť na Vajnorsku. Aké výstavy chystáte na november? Tak my začíname už 28. oktobra. Je to 16. ročník fotosálonu. Vernisáž, ako som už spomínala, toho 28. bude trvať do 11. novembra. Takže býva to raz ročne a veľmi pekná výstava. Ako každý rok, tak pozývam srdečne, prídite sa k nám pozrieť. No a samozrejme, celý november budú bežať aj pravidelné klubové podujatia a akcie, ktoré sú u vás na pôde Strediska kultúry každý mesiac a o tom si už môžu bližšie naši diváci pozrieť jednak na vašej webovej stránke alebo potom v letákoch. Ďakujem veľmi pekne a niekedy na budúce u nás v štúdiu. Opäť dovidenia. Ďakujem, dovidenia.